Tešíte sa do školy? Jasné. Vôbec. Ja ich vezmem. Taxíkom to bude bezpečnejšie. Odkedy haveroval, už ožratý za volant nesadol. Pako? No tak s takýmto fárom môžeš všetko. Odkiaľ máš tú káru? Zostalo niečo z poistky, tak som si dovolil. Ty si za damom moc nesadli, čo? Môžeš si sadnúť ku mne, ak chceš. Čo robíš, blázne si sa? Moje auto! Moje auto! Chyťte moje auto! Šťastný versus šťastný. Už teraz na Vojo a v stredu o 20:30 na Markíze.